Dobrý den, já vás všechny vítám moc na dnešní konferenci Urban Youth. Čekají nás spolu necelé 2 hodinky. Začneme tím, že my 4 řečníci, hosté, hostky se představí se v rámci krátkých 5 až 10 minutových prezentací, takže já jim vůbec nebudu brát vítr z úst, ale naopak nechám na nich, aby představili svoje projekty a sami sebe. Mé jméno je Natálie Necovská, pro vás provázet dnešním večerem a jak jsem říkala, budeme začínat krátkými prezentacemi, potom se vrhneme na panelovou diskuzi, která sice ze začátku bude primárně v mé režii, ale potom určitě už během diskuze si připravujte dotazy na hostky, hosty a budeme se doptávat, takže ta poslední část by primárně měla sloužit nějaké diskuzi mezi vámi a jimi. Tak ještě jednou vás moc vítám. Já teda v krátkosti teďka představím své hosty a potom se můžete ujmout svých prezentací. Tak po mé levici je Veronika Chládekova, architektka z Metropolitního institutu Bratislavy, která stojí za projektem Město pro děti a zapojuje mládež do plánování města. Ahoj, Veru. Dále sedí Ondřej Vítek, zakladatel spolku Pantograf, propojuje street art a graffiti s veřejným prostorem a mění město v galerii pod širým nebem. Ahoj, Ondro. Dále Petra Hlaváčková, autorka, kurátorka a dokumentaristka, věnuje se feministickým přístupům v architektuře a inkluzivnímu plánování města. Ahoj, Peti. A v neposlední řadě tady máme Andreju Novákovou, architektku z UU Studia, která se věnuje veřejnému prostoru, freestylovým sportům a sociální interakci ve městě. Ahoj, Andrejko. Tak jo, tak já vyzvu tady Verču, aby začala svoji prezentaci. Veru, co děláte v MIBu v Bratislavě? Strašne veľa vecí robíme na MIBe. Možno ten, kto nás sleduje, tak vie, že meníme priestor, robíme toho naozaj veľa, ale teda ja som si tú prezentáciu zúžila na taký náš posledný projekt, ktorý sme mali, ale toto není môj slajd. Dobre, my sme vlastne dostali grant za Erasmus+, ktorý bol na podporu mládeže. A prečo sme vlastne začali s tým vlastne zaoberať sa mládežou? My veľmi veľa robíme, ako si aj spomenula, Mesto pre deti veľmi veľa s deťmi, s rodičmi, s rôznymi cieľovkami. No a teraz vidím, že to publikum, čo tu je veľmi mladé. Tak skúste sa tí, čo nie ste vo veku do 30 rokov, vžiť do človeka vo veku do 30 rokov, tam je 20, to je omyl, pardon. A skúste vlastne zistiť, si tak akože povedať, že koľkokrát ste hovorili dospelým niečo, alebo takto, že keď dospelým niečo hovoríte, máte pocit, že ste vypočutí? Skúste dať ruku hore tí, ktorí majú ten pocit, že sú vypočutí. Super, dobre. 3, 4 a 5. Dobre, tak odhadujem to a teda vieme presne, že z výskumov u nás na Slovensku je to, že 80% ľudí v takomto mladom veku hovoria, že dospelí si robia čo chcú, napriek tomu, že vlastne mladí hovoria niečo úplne iné. Vždy poviem, že ten pocit máte asi podobný s nimi a my sme sa vlastne rozhodli, že chceme toto zmeniť a chceme, aby naozaj ten hlas mladých bol počuť, tak sa vlastne volá aj náš projekt, aj bol hlas mladých počuť v plánovaní mesta Bratislavy. A čo sa týka tých mladých, to je teda ten vek od tých 15 do 30, tak máme dokonca strategický dokument, ktorý hovorí, že by sme mali zapájať 30% ľudí v tomto veku. Momentálne zapájame tak okolo 13% a je to práve spôsobené tým, že robíme s tými školami, ktoré sú vlastne v tom projekte Mesto pre deti, ale čo si budeme klamať, to sú ako keby len tí 14-15 roční, ktorí sú na posledných ročníkoch tej školy. Takže my sme chceli zapojiť viacerých ľudí a vycítili sme takú šancu, že u nás sa teraz vytvára Centrum architektúry a mestského plánovania. Na budúci týždeň v stredu je otvorenie. A zacítili sme tú šancu, že toto by mohlo byť priestor, kde by tí mladí mohli byť. A chceli sme sa ich teda spýtať, že čo by tam malo byť, aby tam prišli. Aby to bol program aj pre nich. A vytvorili sme si vlastne sériu 4 workshopov, pozvali sme 60 jedinečných mladých ľudí, ktorí boli rôznorodí, čo sa týka aj nejakého spektra národností, ktoré žijú u nás v Bratislave, aj vekového spektra. No a na tých workshopoch sme vlastne spolupracovali už aj na príprave tých workshopov už aj s našimi mladými, ktorí u nás robia stážistov, tvorili polovicu z tohto nášho týmu. A keď som sa ich pýtala, že no tak kedy prídu tí mladí, čo chcú? Tak povedali, že chcú dobré jedlo, súhlasíte? Potom, že chcú nejaký darček, toto je ušité z našich banerov, vnútri sa skrývajú knižky, takýto zošitok, takže sme im pripravili darček a potom, že chcú ešte exkluzivitu, že príde proste niekto alebo zažijú niečo exkluzívne. Pre tých, ktorí nevedia, toto je náš primátor, takže sa nám to aj potvrdilo, veľa ľudí
príde primátor, a ktorý neprišiel. Takže to sú tie 3 ingrediencie, že prečo prídu na nejaký workshop a chcú vlastne s nami robiť a s nami niečo zažiť. A my sme s tými mladými ľuďmi si to vlastne chceli overiť, že čo je tých 5 golden rules, prečo by vlastne prišli na nejakú akciu a prečo by nám venovali ten čas, lebo to je práve o tom, že my sme oddelenie participácie, ktoré chce od tých ľudí vedieť názor a oni nám venujú ten čas, že prečo to budú robiť, tak sme vlastne si aj niečo potvrdili. Chcú sa cítiť vítaní a to možno málo kto, neviem, či to u vás v Čechách zaznelo, ale napríklad pred týždňom bola schválená novela ústavy, kde máme len 2 pohľavia, takže oni idú na celoštátnej úrovni proti tomu vítaniu. My našťastie u nás v Bratislave sme taký ostrovček, kde vlastne vítame každého. Je nám úplne jedno, odkiaľ pochádza, aký má pôvod, ako rozpráva, ale chceme byť vítaní a rešpektujúci voči ostatným, tak preto vlastne toto sme zistili, že jedna z tých najdôležitejších vecí, aby boli proste vítaní tí ľudia u nás. A potom veľký dôraz kladli na kvalitu. Je to možno aj tým, možno so mnou súhlasíte, tí, čo tu sedíte, lebo ste v tej vekovej tej cieľovke, že vlastne zažívate také množstvo pretlaku, že kde sa môžete dostať, že už nechcete ísť na hociakú akciu, chcete ísť na kvalitnú akciu. Ako vidíte na tej stene, je vlastne nakreslené, že čo všetko sme my robili počas toho workshopu s nimi, že je to naozaj veľmi dobre pripravená akcia. Oni to veľmi dobre hodnotili, povedali, že takéto niečo robte stále, čo je náročné samozrejme. Potom majú radi rôznorodosť programu, že aj keď robíme tie aktivity netradičným spôsobom, môžem potom povedať aj, akým rôznym spôsobom sme robili. Ja, keďže mám v sebe takúto zážitkovú pedagogiku, keďže som s tým dlho pracovala, tak sa snažím tých ľudí veľa rozhýbať a robiť s nimi rôzne aktivity, ale oni to mysleli aj rôznorodosť tém, aj rôznorodosť ľudí, rôznorodosť komunít. Potom veľmi sa chcú zapojiť. To je naozaj, že na vás mladých je to skvelé, že vy sa chcete zapojiť a že máte ten čas a tú chuť sa zapojiť. A čo bolo pre nás také prekvapenie, je, že my sme chceli robiť akcie pre mladých, aby sa im to páčilo. Oni povedali, že nerobte akcie len pre nás, robte akcie pre všetkých. My tam chceme vidieť aj tých starých, my tam chceme vidieť aj tých odborníkov, my tam chceme proste vidieť všetkých. Takže toto je vlastne týchto 5 zlatých pravidiel sa budeme snažiť na tých akciách dodržiavať, aby sa to tým mladým páčilo a veríme, že potom vlastne budú sa cítiť vypočutí. Takže budú mať pocit, že my ich počúvame a tie ich názory sa dostanú ďalej. A čo nás prekvapilo bolo, že my sme chceli od tých ľudí niečo vedieť a oni nám povedali, že ale my vám chceme akoby aj niečo dať, my sa chceme zapojiť. A vymysleli 3 akcie, ktoré by chceli sami robiť v tejto tube našej, v tom centre architektúry. Veľmi aktuálna téma je pre nich bývanie, máme nedostatok bytov, špeciálne komunitné bývanie. Potom ďalšia téma bolo umenie vo verejnom priestore, cítia, že táto téma je nenasýtená v Bratislave a že by s ňou chceli niečo robiť. A posledná téma, ktorá je pre nás veľmi dôležitá, je vlastne komunita tých mladých tubákov, my to máme nazvané ako Tuba Youth. A toto dúfame, že bude takouto esenciou toho priestoru, že tam tí mladí budú chodiť, majú tam kávu, knihy, teda to jedlo a teplo a snáď sa nájdu aj príjemnú komunitu a tá komunita sa bude zväčšovať a my s nimi potom budeme môcť jednoduchšie pracovať. A toto je niečo, čo sme si neuvedomili úplne na začiatku, že vďaka týmto workshopom, ktoré sme s nimi absolvovali, že sme ich počúvali a že mali príjemný zážitok, tak sa nám vlastne z týchto našich účastníkov stáli tí angažovaní ľudia. Keď si pozriete na túto fotografiu, všetci z nás máte radi to pohodlie, to, čo je na tej fotke vľavo, že radi si tak akože chilloutujete niekde, ale to, čo je na tej fotke právo, že radi sa aj do niečoho zapájate a to je pre nás veľmi hodnotné a my si to veľmi vážime. A ja vám možno prečítam pár takých citátov, ktoré sa nám v spätnej väzbe vrátili a bolo to veľmi, veľmi fajn. Páčilo sa mi stretnúť ľudí študujúcich rôzne smery s cieľom zlepšiť Bratislavu. Okrem toho to bola príjemná atmosféra, zaujímavý program a dozvedel som sa nové veci. Mladí fakt túžia vedieť veľa o tom meste a naozaj ich to zaujíma a z rôznorodých spektiev sme ich tam mali, z rôznorodých odborov. Bol tu priestor pre vypočutie všetkých, páčilo sa mi vytváranie menších skupín na jednotlivé úlohy, kde sa dalo príjemne uvoľniť a tvoriť. A toto my aj vidíme, že potrebujú tú uvoľnenú atmosféru a potom vedia vytvoriť geniálne veci. A čo akože pre nás bolo veľmi príjemné bolo, že ďalší citát, musím povedať, že obed bol výborný, takže splnili sme jedlo a už viem, kto asi pracuje na MIP a je super, že dnes sa tu stretli mladí angažovaní ľudia a prišli sme si veľmi veľa perspektívnych tém a hlavne je pre mňa osobne veľmi hodnotné,
že v budúcnosti na tom budeme vedieť spolu zapracovať. A toto sa mne najviac na tom páči, že tí ľudia spoznali nás ako my, ktorí robíme participáciu 6 rokov, vedia, že sme tu, poznajú naše tváre a veríme tomu, že spolu s nimi budeme môcť vytvárať krajšiu Bratislavu. A keby ste sa o tejto téme chceli dozvedieť viac, o tom, čo robíme v Bratislave a aké sa u nás dejú zmeny, vo veľa tých zmenách sme vlastne my boli zaangažované aj s mojou kolegyňou Zuzkou, tak kľudne príďte po prezentácii, radi sa vám porozprávame. Zkusím tady ještě tu interakční část, tak jsme tu na začátku. Podle toho, co vám tady teďka Veča popsala, kdo všechno už teďka se těší do tuby, nově vznikající, kdo už možná zvažuje, že by tam zajel do Bratislavy. Ja definitivně. Dobre. OK, tak. Hej, myslím, že tam máme ako prvú akciu je vlastne Nip Talk o bývaní. Podľa mňa je to aktuálna téma asi aj v Česku, čo tak vnímam, že je málo dostupného bývania, takže o bývaní to bude, ale neviem, či tam bude jedno, tak to... Či je. Tak snad. Díky, Ondro.